Ahoj, volám sa Alessandro Volta. Už v starovekom Grécku boli ľudia fascinovaní jantárom. Keď sa trie, dokáže priťahovať ľahké predmety. Tento prírodný jav, z ktorého pochádza aj názov elektrina, z gréckeho elektron, ma inšpiroval hľadať spôsob, ako využiť túto neviditeľnú silu. Experimentoval som s kovmi a vytvoril som voltaický stĺpec. Predstavte si malé mince, tenké kovové disky zinku a medi, ktoré som striedavo ukladal na seba. Medzi každým párom mincí som vložil kus vlhkej látky. Mäkký handrový materiál namočený v slanej vode, ktorý fungoval ako most, cez ktorý prebiehala chemická reakcia a vytvárala malý elektrický potenciál. Keď som poskladal tieto mince do reťazca, zistil som, že sa medzi nimi vytvoril stabilný elektrický prúd. Tento objav dokazoval, že príroda sama môže poskytnúť energiu, ktorá dokáže vykonávať prácu. Bol to zásadný krok, ktorý ukázal, že elektrická energia nie je len teoretický pojem, ale reálna sila s obrovským potenciálom. Ak chceš vedieť, ako táto energia prešla z laboratória do vašich domovov, daj like a odber. O tomto neuveriteľnom prechode ti povie Thomas Alva Edison v ďalšom videu.